Tak jedným slovom fantázia. Proste potrebovali sme body a samozrejme pred zápasom, keby nám niekto povedal, že budeme mať bod, tak bereme aj ten bod, ale proste 3 body sú fantázia a nič lepšie sa nám nestane mohlo. Tá tvoja gólová situácia, bolo vidieť, že to podľa všetko bola nacvičená akcia, pretože mal si tam dostatok priestoru a presne tá lopta ťa našla? Tak áno, Čakve myslím dával tú loptu. Ste aj nejakým spôsobom si to vždycky hovoríme, aj tréner nám to hovorí. A v podstate okolo tej 16-ky, pokiaľ si tu ten záložník zoberie, zdvihne hlavu, tak aj my beci, keď tam máme priestor, tak proste kolmo nábiehať a dneska sa to proste zohralo na jedničku a vyvrcholilo to gólom, za čo som šťastný. Ty si Pavel, čo samozrejme slovanista telom aj dušou a vieš, čo sa stalo v Bazileji v roku 69, ako je toto miesto dôležité pre slovanistov a skutočnosť, že si ešte k tomu pridal tý gól, ktorých tých gólov nedávaš veľa, aké to je pre teba? Tak je to úžasné, samozrejme, ono v podstate je jedno, kto dá gól, dôležité, že sme zvíťazili a že bereme 3 body, ale ak si povedal, no tým, že ja tých gólov moc nedávam, tak o to je to sladšie, že to bolo zrovna v takomto zápase. Životný zásah? Určite áno. Pamätáš si, kedy si dal naposledy za Slovan gól? Naposledy, ešte predtým, než som odišiel do Čech, si pamätám, bol jeden jediný gól a to bolo v Nitre. Sezóna 12-13? Áno, áno. Takže kedy prídu ďalšie góly, Pavšo? Dúfam, že nebudeme tak dlho čakať. Dúfam aj ja. Ako sa pozeráš teraz na skupinu? Bazilej má 6 bodov, Pionik vyhral, má 6 bodov, my máme 4 body. Tak samozrejme, hneď sa na tú skupinu pozerá lepšie a hneď sme zase späť v hre. A vizuálne je to samozrejme oveľa lepšie, ale ešte sú 3 zápasy a my sa teraz musíme skoncentrovať hlavne na ligu, tam zvládnuť zápas a potom sa skoncentrovať a zase podať taký tímový výkon, ako sme podali tu aj doma s Bazilejom a ja sa potom nebojím. Bol to naozaj po taktickej stránke perfektný výkon dnes, pretože Bazilej sa nedostal prakticky úplne nejak do zápasu, nemali tam nejaké veľké príležitosti, nejaké boli, ale nejaké vyložené. Tak samozrejme, no, Bazilej má kvalitu, hej, to všetci videli a nikto nemohol čakať, že tu s nimi budeme hrať nejakú otvorenú partiu a budeme si to s nimi rozdávať a hrať bago alebo niečo podobné. Takže proste samozrejme hrali sme zabezpečenie zo zadu, snažili sme sa hrať asi na kolme lopty dopredu, preto tam aj bol Čaky, lebo je rýchly extrémne a snažili sme sa proste hrať kolmo rýchlo dopredu po zisku lopty. A som rád, že sa nám to proste dneska podarilo a že bereme tie 3 body, je to úžasné. 400 fanúšikov prišlo podporiť vás sem na štadión. Bolo ich cítiť? Určite áno, my sme ich cítili hneď, ak sme prišli na ihrisko. Takže proste jedno veľké ďakujem všetkým, ktorí prišli a dúfam, že to takto bude aj ďalej a že vlastne na ten najbližší zápas doma s Bazilejom bude čo najviac ľudí. Díky, Pavšo.